Takže, čaute, vítam vás v ďalšom videu. Dneska je to video z Ondro z Roblox. Čaute. A dneska budeme natáčať 99 Nights at the Forest a Grow a Garden s ním. Ale na mojom účte, ale ktorý mám na počítači. Volám sa tu, ok, napíšem tu napríklad hi, vidíte Sigmarisko 333, môžete si ma dať za frenda, to mám skin, troška iný v originále, ale v tomto mám taký a vytvoríme tým koľkých? Troch? Dvoch. Dajme troch, lebo my sme moc núbaci. Potrebujeme jednoho typka ešte. Poď, tak. Ale aj tak neviem, či to ešte... nikto. No aj tak sa ako nám podľa nikto nejoine. Možno tento by uvažoval, tento modro mal ten. Claim diamonds, ja si claimem 2 diamondy. Tak. Aha, ok. Ja už som skoro v hre. My sa ešte musí načítať ten... Dobre. Ja si to nezvykám, že ja si myslím, že šprintuje sa CTRL ako v Minecrafte, ale no. Šprintuje sa shiftom, čo je dosť otravné, actually. Aspoň keby si to podržal, tak máš sprint, ale nie. To musíš držať. Z čoho budeš mať proste shift úplne toto a toto. Ja som sa tu aj musel naučiť to hrať, včera som tomu orientoval čas, ale kámo, strašne to bolo. A mne sa to trochu laglo, to samozrejme nevadí. Ináč tam máš drevo, hej, 3 dreva, ak vidíš. Ja tu mám coal. Monster F, dobre. Easy. To som dal hneď. Tu je hneď lietadlo. What happened? Je to Ja som krešlo. tam dal jeden coal a už toto. Nice, to je zrovna lepšia cesta. A to je hneď pri tu. Je to krešlo. Brach, robíš si srandu. Tak, pripoj sa na 99 Nights at the Forest, potom ti to ukáže, že či sa chceš joinúť do beta hry, ty daj áno, ale budeš mŕtvy, ale mne je to jedno, lebo som zrovna dostal bandážku. Takže mám dať... Iba sa na mňa joini a... no. OK. Iba sa na mňa joini, potom ti to ukáže, či sa chceš pripojiť do beta hry, klikni, že áno, chceš a... Ježiši, už nemáme skoro vôbec campfire. Rýchlo, X. A bum. Čo? Ja sa joinem. Ty zatiaľ niečo dobrého nazbieraj a zatiaľ sa... Ja nemôžem nič nezbierať, ja musím iba drevo, lebo už skoro nemáme campfire. Á, tak super. A to si pri mne zozbieral? To, čo som tam mal. Ja neviem, kde si ale zomrel. Ja som zomrel tam, kde boli také 3. A bolo to ako keby pokácané už. Tam ako keby 3 tie polená. Ťažil som ako keby šikmo od teba, ale to už teraz nie. Tak, už si dal? Idem hneď. Join. Počkať. Plant. Áno. Yes. Joinol si sa už teda? No... Áno. Dobre. Nie. Počkať. Je tu jeleň? Otočí na mňa cez druhý deň? Ježiš, som sa zľakol. Help me!
Ja pre teba hneď idem, len proste, ja neviem, kde si. Ja som pri campfire, tam na ľavo od campfireu. Ak si pred tou tabuľou, kde sú tie deti stratené, tak ja som na Aha, vidím, toho. vidím. Takže počkaj, ja sa... Help me! Revive. Hello! No dobre, som hladný, ako... Neviem, ako Ja akože som hladný, ale že až tak... Ja tu zjem tak 3 karotky. A dnešný deň venujem preskúmavaniu. Čo ale hneď už vidím prvú struktúru, ktorú som nenavštívil. No zase sa mi to nejako laguje. No... A tam už vidím znova dačo. Už si robíš srandu. Od trader dorazil, nice. A flashlightu mám, ok, zaberiem si, why not. Krešilo mi to. Robí si prdel. Nie, myslím to vážne. Ajaj. Tak najskôr zahraj Grow Garden. Ale ty si stále tu. A tak už nie si. GG. Dobre. Tak teda Grow Garden. Tuto nemám vôbec žiadnu záhradu, takže no. Ja sa pripojím s starou edíciou Robloxu. Táto furt nejako krešuje. Táto krešuje. Ale tak tá stará ti už bude ražené. Tam sa ti podľa mňa ani hra už nebude dať toto, lebo to je stará. Dá sa hrať. Dá sa. Dobre, joinujem. Later, dám later a nič sa nedieje, stále som tu, no. Nič sa nedieje, takže mám dať Grow Garden? Mám sa na teba pripojiť? Hej, pripoj sa na mňa. Join. Grow Garden, new players. Ja tu nemám vôbec žiadnu záhradu, takže no. Oproti mojej čo na hlavnom účte, tak toto je nič. Mám 0 checkersov. No, vidíš, ja som sa na teba pripojil. No, vidím. Ja toto je všetko, čo tu má. Aha, to je, není moja, aha. Tam mám svoje. Teraz mi to vôbec nelaguje napríklad. A nechápem, prečo tu nemám nič. A prečo mám 0 checkersov. Čo akože teraz mám robiť? Prečo mám takúto veľkú paradajku? Som mňa srandu. Ale čím väčšie, tým lepšie. No pravda. Ale zase väčšie veci zase veľmi hníjú docela. Ale nie v Grow Garden. Ale chápeš, že ja nemám ani karotky? Aha, ja ich mám v invente. Aha. Aha, ja som na druhej strane. Dobrý deň. Dobre. Kámo, tu už hneď mám Moonlight toto. Dobre. Berám si karotky, jedna je Moonlight, tak dúfam, že dostanem veľa checkersov. A dúfam, že si kúpim Romanesko. Nemám zase veľa, mám tak asi 54 toto. Keby som bol na hlavnom účte, tak ja by som bol taký nahnevaný, ale tuto som naopak rád. 2192. To nie je docela dosť veľa, pretože to vôbec nemám. Ty to hral už dlhšie, no. Ale stále nie až tak veľa ako ty. A na mojom hlavnom účte, keby si videl, tak joj. Môžem si kúpiť strawberry.
Ja si Ostalo mi kúpim 9 čekersov, čo nemám ani na karotky. paradajky, musíme kúpiť. Zasadím strawberry. Počkajme, kým vyrastie, akože radšej by som chcel také romanesko, ale to mám na hlavnom účte. Áno, mám romanesko, ale fakt nerobím si srandu, ale nie na tomto účte. Ako keby som ti Zadmi mohol na dať... Ja by som ti dal aj gift, len ono to chce Robuxy zase. Ale to chce iba od seedov to chce. Ty mi môžeš giftnúť, že normálne, taký fruit mi môžeš giftnúť, ale takže prídeš ku mne, že prídeš ku mne a... Diváknu jahodu. Už ju nemám, už ju mám v inventári. Ondro, vieš ako mi môžeš giftnúť veci? No. Že namier na mňa s tou vecou, čo mi chceš dať. Počkaj, ja najskôr predám toto. Vy ste ako dvojičky. Vy dvaja. Ale ja mám iné tričko. Ale hej, ale zozadu ste vyzerali úplne rovnako. Ešte tak ja ti kúpim. Toto je docela dosť vzácne, tak ja ti kúpim toto. Už som zvedavíčku. Ja som to kúpil už veľakrát, počkaj. Ale to mi musíš dať iba fruit. To fruit sa dá dať. Len tak. Aha, iba fruit? No tak to je docela dosť na nič, ale môžem ti dať nejakú, čo ja viem, čo ti môžeme dať. Niečo dobré z mojej záhradky môžeš aj okoštovať, ak chceš. No, alebo predať. Máš tu silver tomato, OK. Tuto sa niečo robí. Záhrada už je fajn. Stále máš väčšiu ako ja. Tu mám moonlit. Hej, ja kamo v mojej originálnej záhrade, tak mám všetko kamo glimmering. No, ja mám silver tomato. To sa za neviem, ako toľko by sa predá. jedlo. To neviem, ako by sa jedlo. Možno tak. Ja už som si na to vylámal zuby. Ukáž, daj to sem. Počkaj, si to musím predať. Accept. Yeah, thanks, yo. Sell. A koľko to normálne stojí? To bude 1 000 000 čekersov. Trošku kolektnúť. How much is this worth? Ja mám strawberry gold. Ja mám strawberry gold. 244, no tak to potrebujem. Mám strawberry gold. Nie, Čo nie? to nemám. Či? Ja neviem. Počkaj, poď sem, Ríšo. Čakaj. Ríšo, čakaj. Nemám gold strawberry. Ale ja mám. Díky. TikTok mi tu zvoní. Ahjaj. Dobrý večer, to už je večer. Koľko je? 18:40, no. Taký večer, že mech. Nepovedal by som, že to je večer. Má tu už 2 lajky. Docela. Kto? No ja. Tu mám už 2 lajky. Aha, tak ja ti dám tretí. Dík. Víc si kolektujeme už. Dáš ešte mne, please? Už nemám. Ale like. Čo ti mám dať? Like? Aha, Ale na dobre. gardenku. A ty si tuto niekde vedľa? Nie. Ty si ten s tou jednou paradajkou, hej? S tou jednou, nie paradajkou, tou. Sigmariskou Garden. Garden level 0. Ináč ostatní majú také gardenky, také veľké docela. Hej, ja mám na originálnom účte asi tak level 3. Zase mám silver. Silverku mám.
Hello to sell, I want to sell my inventory. I want to sell... Halo, čo si mi toto? I want to sell my inventory. Keby to takto fungovalo Ty aj v kokos, reálnom... 349 čekersov, ty kokos. Za to si kúpim Romanesko. Ja si kúpim blueberry. A už nám neostáva na nič. Dám si pár karotiek. A vyzerá to divne, ako byť začiatočník. Ako začiatočník? No v Grove Garden. Normálne ja mám 14 biliónov shakersov na originálnom účte a tuto mám proste jeden shakers. Za 5 si asi môžeš kúpiť Merku, či za 10, tak nejak. No ja mám aha, nemám jeden, a mám 11 karocidov. Počkaj, ako uvidím môj? Počkaj. Idem si... A ja už mám nič, dobre. Koľko mám paradajok, paprík, či koľko to? Mám toto. To mám veľmi docela dosť veľa. No, tak. I want to sell my inventory. Ja si pamätám, že keď som bol začiatočník na mám originálnom účte a môjho kamaráta som to učil hrať, ktorý má teraz asi tak pár kvadritriliónov checkersov. Ja som mal vtedy blueberries a on taký, ty to čo máš? To máš Elder Strawberries. Rišo? No? Ja už mám docela ako keby, ja už mám 4270. Nice. A už máme 16 minút to nahrávame a ja by som už si akože šiel zahrať 99 Forest. Nepoviem nič, ale šiel by som si to zahrať. By the way, páči sa vám viac môj avatar takto na počítači alebo na mobile. Napíšte do komentáru. Jednotka na mobile a dvojka na PC. Je to niečo drahé, niečo také drahé. A na čo je vlastne oranžový tulipán? To sa dá zbierať? To sa dá zbierať. No tak možno kúpim ten oranžový tulipán. Alebo ten tomato, ten kúpim 2-krát a oranžový tulipán Common. 3-krát. Uncommon. Ešte kúpim blueberry 2-krát. Legendary. Strawberry 1-krát. Mythical. Karot 2-krát. Divine. Mám 0 koruník na... Prismatic. Neviem. Mám 2 0 sekundy sa koruník na... restapuje shop. Nice. Čo je? Dúfam, že Romanesko. Už to nevyzerá nádejne. Nie. Tuto zasadím moje tomato, zasadím moje tomato, teraz zasadím elder, blueberry teda. Tak. Andro? No. Už poviem 99 Nights in the Forest. OK, ja si ešte tuto dosadím karotky. Dosad si. Ja už idem tam. Ešte tu tá nevidíte hudba. túto hru, to vôbec tu nevidíte. A teda som... No, ja som si to už teraz, ako keby som si to už dal, nasadil. Ešte počkám, kým to vyrastie. Čo sa stalo? Nič. Prečo tu máte veľkú mrkvu? Nejaká špeciálna. Jojni, nagrova, či nie nagrova. Wow. Ani nenastýrila brainrot. Ja už idem opustiť, ja už idem zatvoriť tento zase starý Roblox a idem zase na Nights in the Forest s novým Robloxom. Ale ak mi to zase vyhodí ma stadiel, tak ja neviem, čo spravím. Rýchlo!
Taká tá Ten Roblox je pomerne nehrateľný, ten Roblox. Že? Ten Roblox je pomerne ako keby nehrateľný. Už na takomto starom počítači docela. No akože hej. Dneska kámo chcem natočiť ešte strašne veľa ďalších videí, takže no. Very, bať sa o to. A budeme ešte... Aha. Nič, dobre. Už som sa dočkal toho. Sigmarisko. Jedna, misko. To je friend, tak idem sa joinúť. Odlaz ma hra bude. A radšej vytvorím ale tým pre 5. Lebo to predtým bolo strašné. Počkaj, ale hádam na mne počkáš, nie? A vedia, na teba počkám. Len sa pohni, lebo to už má 21 minút. A veď ja kúrnik, no, konečne. Kámo, to je znova ten týpek, čo to... Už tú hudbu vypnem konečne. Tak sa mi to nechce počúvať nejaké hudbičky a somarinky a neviem ešte čo. Aké, to som si ja mohol dať. Tuto, Sigmarisko, tak poď. Rýchlo poď, našadni. Choď, rýchlo. Poďme toto. Nie, tak to sa už nemestíme. Tak Ja poď som- tu. Samozrejme jeden z dvoch. Dobre, nice. Vás dvoch. Ross Baker. Musím tomu trochu to nejako vysvetliť, lebo nejak to nepochopí a proste potom sa stane zase galibán, no. Už je 99. Dobre, takže idem zobrať uhlie zo studne. To sa berá vždy ako prvé. Ja Za idem mňa. logi. Lebo uhlie dáva do campfireu dosť veľa. Jaj. Keď som ho dal na recykláciu, tak by neviem, ako to dopadlo. A vidíš, už má 96 a to som nepotreboval ani KC3. 5 reached 100%. The map has grown bigger. Máme 52. Ide sa pozrieť, či tu nie sú zase nejaké trosky. Oh. Bribára. Bribára. Sigmarisko. Prečo sa mi to teraz zase láglo? Zase ma to vyhodí. No. To má rád. No tak. Prosím. Zase! No ja už na toto nemám nervy. Spúšťam starú verziu. Ja tu sa ani neviem vyliesť tu hore. Ale ani v Minecrafte neviem vyliesť. Po takýchto sprostých schodoch. Roblox, spúšťam starú verziu. Táto novšia je nejaká divná a nefunguje správne. Konečne som tu hore. Tak please, že mi nepadne flashlight, ktorý tu mám hneď v nejakej inej štruktúre. že už je toto fakt ten flashlight. A čo si padlo? Goodexa. Nevieš nájsť bandáž? No, akož... No, skúsim. Takže hľadanie o bandáke. Má tu coal. Čo si rozhodne stornem.
Už začína noc, čo mi je ale jedno, lebo ono neútočí. Počkaj, joinujem sa na teba. Goodexa. Ešte tu s niečím, ježiš, ešte tu s niečím. Dobre, vidím, že sa joinol, čo je nice. Tak, A čo je to ožievaš? No. Že sa akože sám oživí? To má byť akože to? ale to je za Robuxy. Ja, to je zase Robuxy. Robuxy. A prečo tak? Tak všetkým Robuxy. Jediný spôsob, ako zarábať na Robloxe, keď máš hru. Robuxy. Ach ježiši, kde Campfire? Robuxy. Kde si? Ríš. Kde si? V rybárskej chatke. Pri akej banskej chatke? Rybárskej. Aha, rybárskej. Hello. Aha, v dome si. Hello. Počkaj, dám telesaku. Jej. Cipo. Tak, zoberieme si rod. Ale ja som chcípol. Áno, ja viem. Veľmi dobre. Ale ja vidím tvoj pohľad z nejakého dôvodu. Ale ono, lebo ja ťa mám v tomto. V tomto si ma dal. No sa Ty nevieš už vymyslieť lepšie miesto, Ríšo. To si Nie, máš mohol robiť toho dňa. You are hungry, jej. Ak zomriem na hlad, tak ja neviem. Ale Paroma. že Pelt Trader dorazil dneska. Dobre, to je jedno. To mi je úplne jedno. Počkaj, Som ale ja dá môžem odkryť? Počkaj, ja môžem craftiť aj teby. Nie? Či nemôžem? No tak to nemôžem. To sa trochu na nič. Ja Ale fakt to si zomriem čestná- na hlad. Mňa to nezajíma už normálne ani. Že či zomriem na hlad, či nie. Tady máš mrkvy okolo seba. Ako vieš? Ja to neviem. Ja iba typujem, pretože okolo mňa je strašne veľa mrkiev. Ale zrovna mňa okolo boli iba dve. Z čoho sa napapám, tak na No to mi je hodinu. trochu... Na čo mi je shift, keď som vsypol? Ty máš shield? Shift, na čom je shift? Jaj. To akože tu luk stráži tu féry, alebo čo mám si z toho zobrať? Sus. A tu je Dino Kid. Alebo aspoň by mal. Alebo neviem kto. No už konečne dačo nájde, Rišo. A tam nie je náhodou kľúčka pri Dino Kidovi. No, ale ono je to zakryté to ešte. Ešte nemám načítaný terén na to. Ale našiel som tu baseu. Kámo, ono... ono doslova... The campfire is almost out. No tak to je fakt super. Congratulations. Keby Kámo, chcela mne sa tu robiť... nedá ani ísť. Ja sa starvujem, jej. Normálne, mne to už je jedno, zabij ma vok. To je všetko z našeho videa, dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, nezabudnite kliknúť na tlačítko lajku a odberu. A zatiaľ, čau.